Ja som Laura a som si pripravila slis. Mám ho z papiera. Dneska som ho vyrobila z papiera, mám ho. Nie je to veľa. Mám to trocha. Aby sa mi aj lepšie chytala v ruke. Tak preto. A volám ho aj pastelina, lebo je aj pastelina. Tak aj tak. Je trochu ešte tvrdý. No, nie že tvrdý, ale že napríklad ešte není tak až dobrý. Bo dneska som ho vyrobila minúta asi, keď som ho vyrobila. Tak preto. A ten je môj najobľúbenejší slis. On som ho vybrala, bo je najobľúbenejší môj slis. Je proste super.